Nedávno sa všali uskutočnil ďalší ročník slovenského pohára v ženskej hádzanej. Obhajcom prvenstva bola Juventa Michalovce. Aj v tomto roku bola najväčším favoritom na zisk trofeje. V semifinále si Michalovčanky poradili s EŠKP Bratislava. Vo finále po zlepšenom výkone v druhom polčase vysoko zdolali Partizánske. Juventa sa zaslúžene stala víťazom slovenského pohára. Vynikajúcim jesenným výsledkom tohto tímu sme sa podrobnejšie venovali v športovom magazíne. Pozrieť si ho môžete v jednom z budúcich vydaní nášho spravodajstva.